vykročiť problémových študentov. Čo chcete? Nastúpte si! Nedokáže nikto iný. Čo ste to za decká? Čip alebo kastrácia. Nič iného nepomôže. Svojrázny učiteľ. To je na čipovanie psov. Nie, čak mi narastie srst. Musí opäť použiť drastické metódy. Bláznivá kinopremiéra. Odteraz buď prídete do školy na čas, alebo to bude takto. Fuck you, pán profesor 3. 13. októbra na Jojke.